Cítiš, že máš stuhnuté bedra a chcel by si s tým niečo spraviť? Ukážeme si 3 cvičenia, ktorými si nenásilne zlepšíš mobilitu svojich bedrových klbov. Prvé cvičenie bude tzv. 90-90 hip lift. Toto cvičenie nerieši samotný bedrový klb, ale pozíciu celej panvy. Takže sa dáme do takéto pozície a začneme tým, že máme 90 stupňov v bedrách, v kolenách a medzi kolenami nejaký predmet. Loptičku, roller, vankúš, je to na vás. A prvé, čo urobíme, je jemnučké zatlačenie kolien do predmetu medzi nimi a začneme jemne tlačiť pätami smerom dolu tak, aby sa panva jemne zdvihla od podložky. Stačí, že si prejdeme rukami pod zadkom a snažíme sa mať úplne uvoľnené telo od panvy smerom nahor. Toto je prvá časť. Druhá, dáme si ruky smerom hore a v tejto pozícii držíme, ideme nádych a pri výdychu sa jemne natiahneme smerom nahor. Takýmto spôsobom opakujeme 5 krát nádych a výdych. Pri každom výdychu sa s rukami dostávame trochu ďalej, opäť nádych a výdych. Takto opakujeme 5 nádychov a výdychov v 3 sériách. Pri druhom cvičení opäť potrebujeme len niečo medzi kolenami. Môže to byť opäť lopta, fľaška, je to na vás. Dáme sa pri stenu, bedňu alebo čo máme k dispozícii a oprieme sa tak, aby sme opäť mali 90 stupňov v bedrách a v kolenách. Tuto si ľahneme tak, aby sme boli telom úplne uvoľnení a neboli nejaký prešponovaní, práve naopak, zrelaxovaný chrbát. A cieľ bude hýbať s horným bedrom a kolenom v takom rozsahu, aby nám to bolo príjemné a necítili sme nejaký nepríjemný ťah. Čiže ideme s nádychom smerom dozadu, jemnučký pohyb, hľadáme si svoj priestor a s výdychom ideme dopredu. Takýmto spôsobom opakujeme podľa rýchlosti nášho dychu, čiže výdych a nádych. Tak a pomaličky si prechádzame svoj rozsah, až sa dostaneme do nejakého konečného bodu. Takýmto spôsobom vykonávame aspoň 10 opakovaní na jednu aj na druhú stranu, opäť 3 série. Ďalšia pozícia bude tzv. Šikmi set, čiže si sadneme do pozície, ako vidíte. Máme jedno koleno vpredu, jedno vzadu. Môžu byť tie nohy aj jemne viacej vystreté, bude to trošku inak pracovať, kľudne si vyskúšajte. A čo teraz budeme robiť je, že panvu natočíme smerom ku pracovnej nohe, tak aby pupok smeroval priamo ku kolenu a dáme si ruky vedľa kolena. A s vystretým chrbtom ideme pomaličky s nádychom smerom dolu a s výdychom smerom naspäť. Takýmto spôsobom opakujeme, ale ideme len do bodu, kde cítime také jemné ťahanie. Neideme nejako agresívne. Cieľ je sa prispôsobovať tým rozsahom postupne, aby nervový systém nereagoval nejako obrane. Čiže ideme pomaličky, nádych dolu, výdych hore. A časom sa možno dostanete až úplne dolu. Podstatné je ísť najmä cez ten bedrový klb, nehýbať sa cez chrbát, ale ísť pekne vystretý cez to bedro. Takto si dáme na jednu aj na druhú nohu kľudne nejakých 10 opakovaní. Ak chce niekto, kto cvičí silovom a chce aj pri silovom tréningu zlepšovať svoje rozsahy, tak skúste do tréningu zaradiť viac jednonožných cvikov alebo respektíve tzv. Unilaterálnych. Čiže dám jednoduchý príklad, napríklad splitový drep, kde sa budeme sústrediť na to, aby panva bola narotovaná smerom ku pracovnej nohe a snažíme sa aj celé ťažisko trošku viac presunúť ku tej pracovnej nohe. A týmto spôsobom potom precvičujeme tak, že ideme s nádychom dolu a s výdychom hore. Je možné, že budete cítiť väčšiu prácu keby vnútorného stehna, to je natiahnutím, ale je to prirodzené, takže napríklad takto môžete zlepšiť rozsahy aj pri samotnom silovom cvičení a skúste zapojiť aj iné jednonožné varianty. Tak toto bolo pre dnešné video všetko, dúfame, že sa vám video páčilo a pre viac obsahu nás nezabudnite sledovať, komentujte, čo by ste chceli vidieť ďalej a sledujte nás aj na našich sociálnych sieťach, na Instagrame, na TikToku a vidíme sa na budúce. Čaute.